Akého najradšej sa dotýkam predmetu? Ťapky. Ťapka je predmet. Môj psíček. A peniazy, samozrejme, díky. Veľmi chlpatého. Môže byť aj nejaká deka. Čo ja viem? No, ja mám rada kľúčenky na kľúče a to sú také moja zbierka príveskov a každý ten prívesok je pre mňa niečím plus, takže všetkých tých mojich príveskov. Predmetu? Keď je nejaký hebký napríklad zamatový alebo také hebké povrchy, keď sú. Neviem, tak sa pristávam, že prsteň sa tak stále si ho tak... Prsteň, okej. No, to sú nejaké také huňaté, jemné deky. Svojho manžela? Dotýkam sa rada hladkých predmetov, lebo mám niečo zvláštne v rukách, že napríklad by som si nevedela šúchať teraz tento sveter a čokoľvek, čo má štruktúru, mi veľmi prekáža, takže nemám nejaký špeciálny predmet, ale všetko, čo je hladké.